Ahojte kamoši, ja som Ninka, robím videa o Japonsku, japonskej kultúre, jazyku a tentokrát o kozmetike. Dostala som veľmi veľa správ týkajúcich sa toho, ako sa maľujem, čo si dávam na tvár, prečo si to dávam, nemám si to dávať. Pochopiteľne, každý máme nejaký názor na to, ako sa deti maľujú, máme aj vlastné preferencie, čo sa nám páči a čo sa nám nepáči. Musím povedať, že ja ako človek, ktorý už 7 rokov žije japončinou, tým, že som to vlastne začala študovať. A vlastne ešte predtým, už aj na strednej škole som sa veľmi zaujímala o tento make-up, ktorý je taký trošku iný a zaujímavý. Taktiež aj o módu a všetky tieto krásne veci. Je to iné, je to zaujímavé a je dobré nechať sa inšpirovať novými vecami, ísť za hranice svojho zmýšľania, za hranice toho, čo máme radi, čo poznáme a objavovať. Myslím si, že aj o tom je život. Áno, rozprávame sa tu len o kozmetike alebo obliekaní, ale toto je ako keby taký úvodný stupienok do toho, aby sme objavovali aj v iných sférach nášho života. Je to ako keby taký tréning na the real thing. Takže, dosť bolo o mačok, ideme na kozmetiku. Na môj make-up používam hlavne veci, ktoré som si zakúpila tu na Slovensku. Našu kozmetiku, DM-kovskú, čo všetko tam nájdete v drogériách, úplne zbožňujem. Táto drogeria, tieto produkty boli urobené tak, aby sadli na naše podnebné pásmo, na naše podmienky, aké tu máme. Takže nemáme tu príliš vlhko, nemáme tu príliš horúco a naše produkty na to budú fungovať. Ďalej, typ našej pleti. Ak ste pôvodom vlastne z Európy, odtiaľ máte svetlú pokožku, naše produkty sú presne ako keby z veľkej väčšiny targetované na takýto druh, ale to neznamená, že nemá aj rôznu ako keby nejakú variabilitu. Takže tento môj make-up, ktorý ja si robím, nepovedala by som, že je to nejaký originál ázijský, skôr, že je inšpirovaný ázijským štýlom. Teda čo je dôležité si uvedomiť predtým, než si začneme robiť make-up. Keď chceme, aby náš make-up vyzeral dobre, naša pokožka musí vyzerať dobre. Preto sa o ňu musíme postarať. A tento krok začína už najlepšie deň vopred. Moje dni väčšinou končím tým, že si dám nejakú plečovú masku alebo krém a na to olej. Robím si masáž a urobím aj kúru s týmto Medicube zariadením, ktoré používam len pár týždňov, ale wow. Takže teraz, keď je už o našu pokožku postarané, že sa o ňu staráme ráno, večer, pravidelne, ideme si ju momentálne teraz pripraviť na to, aby sme na ňu dali make-up. Vec, ktorú som objavila len veľmi nedávno, je tento Balea Ultra Sensitive krémik na tvár. Má veľmi príjemné zloženie a je vysokoglycerínový, takže sa tak príjemne kĺže po pokožke a veľmi sa hodí ako podkladová báza. Takže teraz v zime, keď si vezmeme, aká je zima vonku a moja pokožka to úplne bez veľa krému nedáva, tento krém je úplne záchrana. Pretože nie len veľmi dobre hydratuje pokožku s vysokým glycerínovým obsahom, ale veľmi dobre na ňom sedí make-up. Wow. Takže stačí úplne maličký hrášok na to, aby sme si pokryli celú pleť. Moja pleť má asi ďaleko od dokonalosti, ale je reálna pleť. Je to, vlastne takto to vyzerá. V minulosti som mala akné, takže moja pleť, ktorú mám teraz, je najlepšia, aká môže byť. Ináč, tento krém má v sebe aj ureu a ja ju tak trošku cítim, ale je to úplne v pohode, pretože tento krémik je veľmi, veľmi príjemný na tvári. Takže teraz, keď už sme sa takto priblížili, ako prvú vec idem urobiť nejakú podkladovú bázu, teda vlastne toto bola podkladová báza, ale podkladovú bázu mám na mysli, že make-up, ktorá je ako keby kanva pre to, čo budeme maľovať potom. Takže sú dva produkty, ktoré používam. Je to hlavne tento Tinted Beautifier, prosím pekne, Tinted Beautifier. A je to vlastne ako keby len trošku zafarbený krém, má tam aj vitamín C, vitamín E, má taký príjemný glow efekt. Tento som používala hlavne koncom leta a na jeseň. Teraz v zime, keď už je taká tušia zima, je akože minus vonku kontinuálne, rozhodla som sa vyskúšať foundation stick od Essence. Veď mi to párkrát padlo na zem. Tento je momentálne v odtieni tej najsvetlejšej. Takže keďže je zima, používam toto. Teraz dôležitá vec, ktorá sa týka rozotierania tohto make-upu. Ako všetci ľudia máme
pory. A keď chceme, aby ich nebolo vidno, musíme ich vyplňať. Na to použijeme tento foundation. Už máme krémik na svojej tvári, ktorý nám trošku vyplní tieto pory, ale ešte ich viac zaplníme týmto make-upom. Je to aj technika, ktorú som obkúkala trošku od korejských vizážistiek. Oni vlastne vezmú štetec a ten štetec vlastne keď rozotierajú do všetkých strán, aby z každej strany vyplnili pory. Čo bude robiť takýto efekt, že tie pory nebudú až tak veľmi viditeľné. Ja si to v podstate rozotieram ako krém, keď si rozotierate na tvár. Ide nám to vlastne o to mať zjednotený tón pleti. Keď ešte niekde na plete vidím, že by som si mala zakryť začervenanie, použijem concealer od L'Oréal Paris. Ja trošku si ho ďabnem na ručku a zakriem, čo je potrebné. Tento concealer, korektor je neskutočne pigmentovaný, takže ozaj stačí úplne trošičku na to, aby zakryl veľkú plochu a veľmi silno. Zároveň tento concealer, keď si dávate na tvár, netreba ho roztierať, ako sme rozotierali make-up. Make-up je už vrstva rovnomerná, ktorú máme na svojej tvári. Concealer dávame na to. Chceme ho vlastne ako keby vyblendovať, ale nie úplne, lebo potom sa nám naruší tá vrstva, ktorá je pod ním. Tak, teraz keď vyzerám už ako stena, môžeme dodať mojej tvári opäť trošku života. Najprv si trošku učešem obočie. Používam úplne najlacnejšiu riasenku na obočie od Catrice, len aby sa nepovedalo, že nič s ním nerobím. Môžete použiť kľudne to, čo máte radi. To, čo používate bežne, použite na obočie. Ďalšia dôležitá vec. Ideme na líčka. Ja si líčka robím s týmto NYX matným dlhotrvajúcim rúžom, ktorý je XXL, úplne obrovský. Tu je veľmi dôležité, na ktorú časť tváre si líčka dáme. Keď ich dáme tu na lícne kosti, takto vyššie, budeme mať viacej taký snatched look. Keď ich dáme pod oči, budeme mať viacej taký soft, nevinný look. Keď ich dáme viacej do stredu tváre, tvár sa nám ako keby opticky zmenší. Môj tvár tváre je taký viacej ovalnejší. Tvár mojej tváre je viacej taký ovalnejší, preto preferujem si dávať líčka do stredu tváre, ale keď nechcem vyzerať veľmi výrazne, dávam si ich viacej na bok. Takže najprv si dám trochu na ústa. A teraz s týmto palčekom blush blindness. Jednoducho. Dávam som toho toľko, až kým nevyzerám ako Snehulienka. Teraz mám už všetky produkty na tvári, ktoré som chcela mať a idem si môj make-up teraz zafixovať s púdrom. Špeciálna ingrediencia môjho make-upu je tento detský púder, ktorý je urobený ako pressed powder. Má takúto bielu farbu. Je to vlastne doslova detský púder. Skvelá vec na tomto detskom púdri je, že má v sebe aj nejaké minerály a dobré zložky pre vašu tvár. Dôležitý krok, aby sme nesvajpovali tento púder po tvári, ale ho takto tapkali. Ťap. Tým zaručíme, že všetko, čo sme dali na tvár, ostane na svojom mieste. Ako keby sme to do nej ešte vtlačili. A ešte príjemne vonia. No, teraz, keď už vyzerám ako porcelánová bábika, ideme sa pustiť na najzábavnejší čas a to sú oči. Vlastne, keď si robíte make-up, musíte si vybrať, čo chcete, aby bolo výrazné. Keď budú výrazné oči, pery budú trošku menej výrazné. Keď chcete mať výrazné pery, zase oči, make-up na očiach bude musieť trošku ustúpiť. Ja sa ale vždycky venujem očiam. Myslím si, že moje oči sú ako keby najviac také vizuálne najlepšie na mojej tvári, preto sa venujem im a chcem ich čo najviac výrazniť, lebo to je tá prvá vec, ktorá je taká výrazná na mojej tvári. Táto paletka od Catrice má krásne ružové tiene. Ako prvý použijem najsvetlejší odtieň ružovej a ten si dám na celé oko a ešte aj trošku pod oko. A keď poďte ešte bližšie,
Takže na celé oko sme si dali jemný ružový tieň. Ďalší krok sa volá tight lighting, jednoducho si prejdem celé oko s čiernou ceruzkou. Je to taký malý detail, ktorým podľa mňa viac zvýrazní tvár oka. No a pozrite sa sami na ten rozdiel, ako za mňa let's go. V tomto kroku ideme kresliť namidabukuro, teda chceme zvýrazniť očný tuk. Z mojej paletky si teraz beriem silnejšiu ružovú farbu, ale nejdem úplne pod oko, ale aj iba tak asi cca do stredu a ťahám rovnú líniu. Túto líniu potom prejdem so štecom, aby som jej zjemnila a vyzerala viac prirodzenejšie ako tieň. Prichádza hlavná postava programu Namidabukuro a to je táto krémová biela ceruzka od Shiglam. Ceruzkou prejdem tento priestor, ktorý som mi vytvoril pod očami, ale dám si ho aj do kútiku očí. To všetko spolu vyplendujem, aby to vyzeralo veľmi, veľmi pekne a prirodzene. A samozrejme, keď sa mi ešte niečo na spodku nepáči, doladím to hnedou ceruzkou. Opäť sa vrátim k silnejšiemu ružovému odtieňu z paletky, dám si ho do kútika oka a pomaličky ho rozotriem do zvyšku oka. Je to taký jemný, milý detail podľa mňa. Linky si robím tak, že iba predĺžujem tú líniu mojho oka, prirodzene ju nejako nasledujem. Moje linky nie sú dvojičky, sú to sestry, takže necháme ich tak. Ešte trošičku trmlietok, keď sa chcem cítiť extra fancy a na záver na oči chýba už len maskara od Max Factor. Lesk od Maybelline, aby som mohla posielať šťavnaté pusinky. Tak a toto je ako si robím make-up. Možno pre niektorých to ani nie je nejaký azijský štýl robenia si make-upu. Ja som určite bola ním inšpirovaná, ale nenazvala by som to originál. Možno ako vlastne použiť tento azijský štýl na európskych črtách, môžeme to nazvať tak. Každopádne z času na čas ten môj make-up obmieniam, niekedy používam aj iné produkty, niekedy dám niečoho viac, niečoho menej, nie vždycky si dávam tiene na oči a pod oči, keď si robím to Namidabukuro, tak stále tam dávam tiež nejaký iný produkt, niekedy je viac do červená, niekedy je viac do hnedá, podľa toho, aký efekt chcem zachytiť. A taktiež, čo sa mojich líčok týka, niekedy ich mám viacej na líce, niekedy ich mám viacej v strede. Opäť to záleží od toho, ako sa cítim a ako chcem vyzerať. Keď chcem vyzerať viacej tak akobyže vážne alebo tak staršie, tak si dávam líčka na líčka. A keď chcem zase vyzerať trošku akože cute, kawaii, rozkošnejšie, tak si dávam líčka do tejto časti líc. Tak dúfam, že to bolo všetko jasné a zrozumiteľné. Ak by ste mali ešte akékoľvek otázky alebo niečo vám nebolo jasné, napíšte mi do komentára. Nezabudnite dať like a subscribe, aby vám neunikli ďalšie úžasné videá o japonskom kultúre, jazyku, móde a možno aj make-upe. Ďakujem, že ste tu dnes so mnou boli a vidíme sa na budúce. Matane!